Spoločenské šaty sú z kolekcie firmy Primex Trading. Získali sme výhradné zastúpenie pre Slovensko, takže sú to spoločenské šaty pre ženy, ale aj dievčenské, nástužkové a tak. Takže možno práve je teraz také obdobie, že práve teraz si u nás v našom obchode tieto dievčatá alebo ženy tie šaty môžu kúpiť. Con sus modas y modismos, el amor es para mí siempre lo mismo. El amor es para mí siempre lo mismo. Siempre lo mismo. Siempre lo mismo. Siempre